Dobrý deň prajem, volám sa Darina Papáčová, som produktový špecialista spoločnosti Whirlpool Slovakia. Rada by som vám predstavila umývačky riadu, ktoré sa dnes už stávajú bežným spotrebičom v našich domácnostiach. K základným veľkostiam patria modely 45 a 60 cm, keďže 60 cm umývačky riadu sa predávajú v širšom sortimente, budem sa venovať práve týmto spotrebičom. Hlavné delenie umývačiek riadu je na voľne stojace a vedľa máme práve vstávanú umývačku riadu. U vstávanej umývačky riadu je výhodou, že na ňu dáme nabytkové dvierka a po zatvorení nám zapadne kompaktne do kuchynskej linky. Voľne stojaca umývačka riadu má priznaný ovládací panel, ktorý po otvorení dverí sa nám schová, ale vo vnútri vidíme práve to jadro umývačky. Pri výbere umývačky riadu je dôležité sa zamerať aj na jej vnútornú výbavu. Zvyčajne umývačka riadu má dole spodný kôš, do ktorého ukladáme taniere alebo hrnce. Ja som si tu pripravila na ukážku pár tanierov. Tieto ukladáme do streňov, ktoré sú na to predurčené. A taktiež môžeme umývať hrnce. Takýto hrniec ukladáme do spodného koša, buď po sklopení trňov na taniere a umiestnime ho takto, alebo ak máte umývačku riadu, ktorá je vybavená zadnými ostrekovacími tryskami, tieto, ktoré sú vyznačené červenou farbou, môžete tento hrniec umiestniť špinavou časťou smerom dozadu. Tým pádom šetríme viac priestoru v umývačke a môžeme ešte viac využiť jej vnútornú kapacitu. Horný kôš slúži na ukladanie pohárov, šálok alebo dlhých príborov, takže môžeme tu poukladať poháre a na tieto sklápacie držiaky šálky, ktoré môžu byť umiestnené nad seba. Horná zásuvka, ktorou je vybavená umývačka riadu, slúži na ukladanie príborov. Príbory musíme poukladať pekne jeden za druhým, aby sa nám nedotýkali, tým pádom znížime aj hlučnosť umývačky, pretože hrkotanie príborov môže spôsobiť zvýšenie hlučnosti a zároveň tým, že sa nám jednotlivé príbory nedotknú, budú vždy dokonale umyté. Ak chceme vybrať túto hornú zásuvku, pretože nám zavadzia, ideme umývať vysoké poháre, stačí odistiť na boku tieto poistky a veľmi jednoduchým úkonom túto zásuvku vyberieme von. To isté platí aj pre tento vnútorný horný kôš a môžeme potom ukladať do spodného koša aj veľmi vysoký riad, ako sú napríklad plechy na pečenie. Vedľa máme umývačku riadu, ktorá je vstavaná a nie je vybavená takýmto košíkom alebo zásuvkou na príbory, ale je špeciálne vybavený spodný kôš práve košíkmi na ukladanie príborov. Tieto košíky sú vyberateľné, môžeme ich používať v umývačke, obidva, alebo podľa potreby použiť iba jeden. Umývačka riadu má prestaviteľnú výšku horného koša, takže podľa potreby si môžeme zväčšiť spodný alebo horný priestor v umývačke. Možno toľko k tomu, ako umývačku používať, ale umývačka riadu si vyžaduje aj svoju údržbu, takže pripomínam zákazníkom, pri každej jednej umývačke riadu je potrebné dovnútra vsypať soľ na regeneráciu živice, ktorá nám eliminuje vápnik, ktorý sa nachádza v tvrdej vode a zvyšuje nám tým pádom aj účinnosť a kvalitu umývania. Taktiež nezabudnúť na túto špeciálnu násypku, do ktorej vkladáme leštiaci prostriedok a prášok na umývanie riadu. Ak používame tablety, hoci výrobca uvádza na obale tabliet, že žiadnu soľ ani žiadne iné zmäkčovadlá do umývačky už nie sú potrebné, v prostredí Slovenska je voda natoľko tvrdá, že každá umývačka riadu si túto soľ vyžaduje. Upozorňujem ešte raz, je to regeneračná soľ pre umývačky riadu. Dostanete ju kúpiť v drogériách alebo vo vybraných elektropredajniach. Ďalšou časťou údržby je čistenie filtra a je to jemný filter, sitko a zároveň toto nerezové sitko. Ak sa budeme starať o umývačku pravidelne, budeme mať vždy vynikajúce výsledky umývania riadu. Aj umývačky riadu sú vybavené energetickými štítkami, ktoré nám predpisuje Európska únia. Tento štítok bol stanovený na základe 280 umývacích cyklov a na štítku vidíme energetickú triedu, v tomto prípade je to najvyššia A3+. Na trhu máme umývačky od Ačkovej energetickej triedy. Ďalej je tu spotreba pre 280 umývacích cyklov, spotreba energie a spotreba vody, účinnosť sušenia, kapacita obedových súprav a
hlučnosť pri umývaní riadu. Veľmi prehľadný, jednoduchý štítok. Častou otázkou zákazníkov je, aký je rozdiel medzi voľne stojacou a vstávanou umývačkou riadu, aká je možnosť inštalácie, v prípade, ak je nejaká porucha, či je problém odinštalovať daný spotrebič. Voľne stojaca umývačka sa môže priložiť vedľa kuchynskej linky, ale je vždy priznaná, má svoju pracovnú dosku, má svoje dekoratívne dvere. Vstávaná umývačka riadu je bez týchto dekoratívnych prvkov, ako je horná doska alebo predné dvere. Príde vám v surovom stave a je potrebné na ňu nainštalovať iba nábytkové dvere. Vkladá sa medzi dve voľné skrinky v kuchynskej linke. Jej demontáž je veľmi jednoduchá, pretože stačí odistiť dve poistné skrutky a umývačku vyťahnete vonku. Je to vďaka tomu, že umývačka riadu stojí na dvoch nožičkách a zadnom koliesku a manipulácia s umývačkou je veľmi jednoduchá.